Ako sa darí s koncertovaním? Pýta sa Ela. Dobre, práve som akože po turné, takže momentálne mám také firemné akcie, benefičné, ale dobre. Od budúceho roka budem mať asi možno pokračovať na turné, takže to uvidíme to v riešení. Dominička sa pýta, teba Dominika, či keď si olízala... sklo? Veľmi... A, ty... Nie, úplne viem, čo úplne viem, čo olízala sklo v klipe, si ho predtým očistila okenou alebo ako? Samozrejme, že áno, nebudem teda lízať špinavé sklo. Dávid, páčiš sa jej? Čo? No to je veľmi dobrá otázka, jedna z najlepších, Dávid. Či si myslí, počkaj, páčiš sa jej? Ako otázka na teba? Áno, musím si to dodať, hra tých zámen. Záleží. Že či som ti ja sympatický, že či sa ti ja páčim. Áno, tak akože sympatický si. Ani nepokračuj, stačí. OK. Kedy bude nová pesnička? Karin sa víte. Čo skoro? Už pracujem na nových veciach. Mm-hmm. Ale asi sa bavíme o horizonte 2017. Áno. 2007. Hej. Pietro sa víta, zaujímavá otázka. Stej, ješ meso? Mhm. Steak, well done, alebo radšej si daže rezeň? Steak. Maxo sa pýta, čo s tou Alice? Nie, vieš čo, aj môj muž hovoril cestou sem, že čo povieš, keď sa ťa opýta na Alice? To som nebol ja. Ja som to úplne hlčal. Maxo, okay. Že sa nehambíš? Nie, vieš čo, ono to je v pohode, pretože ja to beriem úplne inak, aj s nadhľadom, pretože ja nie som ten typ, ktorý by mal vyvolať konflikty aj v pesničke. Uh-huh. Keď si to možno si to vypočul, tak tam je proste len povedané to, o čom, aká bola pravda, že pred niekoľkými rokmi som sa ale stretla na koncerte, nevidela som ani ako sa volala, proste sa mi predstavila, ja som tam s Kamu spievala, vtedy pesničku je koniec. A ona prišla, povedala mi pár vied, akože pekný moment, v pohode, že on je super, nech sa ti darí, lebo vtedy spievala prevzaté veci, ona ešte nerokovala. Potom zrazu prišla chvíľa, keď dala von pesničku, tužiš narodená pre výhru, alebo neviem presne, ako sa to volalo, a tam spomenula, že hovorí, že ideš hore, ale ja ešte píšete texty. Mm-hmm. No hovorím, prečo? Začo? Však nemali sme zlých vzťah ani ja.